Kamaráti, kamarátky, ako sa máte? Poviem vám jednu zaujímavú myšlienku a to je tá, že život je samonaplňujúce proroctvo. Tak to veru, že funguje, že život je presne taký, ako si ho vytvoríme a nemusí k tomu byť žiaden dôvod. My sme zvyknutí chcieť dôvod, že z A do B, hej, že pokiaľ si napečem koláč, tak až potom ich môžem zjesť. Ale v mnohých oblastiach to funguje tak, že nejaký dôvod netreba. Že proste to tak je, že keď to tak vytvorím, tak bude. Veľmi dobrý príklad je úsmev. Ja sa môžem usmiať a nepotrebujem na to žiaden dôvod. Môžem byť veselý, urobiť pekné, veselé, pozitívne video, dať vám dobrú emóciu mieru, vyrovnania, hĺbky a pozitivity. A nepotrebujem tomu žiaden dôvod. Môžem dávať ľuďom lásku, môžem robiť dobré maličkosti. Je to zadarmo, nepotrebujem k tomu ani dôvod, ani peniaze. Stačí k tomu iba proste chcieť, vieš, iba sa takto rozhodnúť. Myšlienky vytvárajú celý náš život. A to, aké myšlienky máme, tak taký bude mať život, vieš. Ja môžem byť teraz taký naštvaný, že do keľu, že prší, ale si môžem povedať, že nevadí, prší, čerstvý vzduch, svieži, jonty, idem vytvoriť úžasné video. Život je samonaplňujúce proroctvo a každý žije v presne také realite, ako si vytvorí. Keď ty ideš vonku, tak chceš ísť s nejakým človekom, ktorý je negatívny, ktorý v kuse nadáva, ktorý má nejaké nízke vedomie a vidí všade problémy a tak blbosti. Ale už proste byť s niekým, kto sa proste baví, kto je veselý, pozitívny, plný energie, ktorý robí crazy veci a vidí vo všetkom príležitosť. Každý problém je iba príležitosť. Čiže to je nástroj na to, ako si do svojho života prijať úžasných ľudí proste. Akože robíš úžasné veselé videá, cool veci, bavíš sa, chodíš vonku, si veselý, stretneš sa, dáš takoby s veselými ľuďmi. Čo sa týka vzťahov muža so ženou, tak žena automaticky podvedome nechce muža, ktorý je zúfalý, ktorý potrebuje proste ženu, vieš, ktorý že chci ma, hej, ktorý akože sa moc snaží a tak ďalej, vieš. To je taký ten podobný filter, ktorý žene ukazuje, že že nejaká iná žena toho muža nechcela. Takže on je už akože fakt zúfalý. On si musí dokonca hľadať ženu. Ale pokiaľ je muž taký, že ja som cool, ja sa bavím, ja nič nehľadám. Ja som proste v pohode, vieš. Hej, akože žijem si svoj život, vieš, a pracujem na sebe. A hej, keď sa chceš pridať sa do môjho života. Vieš, tak takého každá žena chce. Takého si nájde a získa. Taký je super obrázok, že príde bezdomovec a prosí proste ľudí o peniaze, že prosím ťa, taký som chudobný, otrhané šaty, hladný, zarastený, daj mi $1, daj mi euro. A nikto mu nič nedá, lebo to je taká nízka energia. A potom príde taký akože showman na pódium pod svetla reflektorov a povie, že čaute všetci ľudia, že vítajte v tejto veľkej show, tu je klobúk, prispejte. A všetci prispejú, lebo rezonujú s touto energiou, vieš, hojnosti, dostatku, pozitivity, neobmedzených možností. Takže kamaráti, pamätajte sa na to, že život je samonaplňujúce proroctvo, že život je presne taký, ako si vytvoríme a mnohé veci, ako je úsmev, dobrá nálada, pozitivita, láska, vďačnosť, pokora, to, že som milý, dobrý, že niekomu niečo pomôžem, napríklad, že vyvenčím psa niekomu. To nevyžaduje skôr žiadne úsilie, žiaden talent, žiadne peniaze. A takto si môžeme vytvárať lepší život. Takýmito malými skokmi, takými malými krokmi k lepšiemu. Potom sa spoznáme s podobne myšľajúcimi ľuďmi a potom z pozitivity vychádza konštruktivita. A z konštruktivity vychádza tvorenie niečoho nového, niečoho lepšieho, to čo všetci chceme. Majte sa krásne, kamaráti. Jeden úsmev pre vás ešte nakoniec. Vidíme sa na budúce.